sofistikovane zabalila tento príbeh do rozprávania v mužskom rode. Aby teda zažil to muž? Máte to od muža? Áno, zažil to muž, nie môj. ale jeden známy, ktorý mi to porozprával. Je ten muž v tejto miestnosti? Nie. Ani na tomto pódiu? Ja myslím, že nie. Nie. Jedine, že by ste niečo zažili, niekto z vás, ale nezvolili ste sa. Nie. Tak prečítame si úryvok aj z tejto poviedky? Dobre, tak si predstavte, že som bradatý, sexy muž, mám hlboký hlas a hovorím. Tá chvíľa, keď som vošiel do tmavej hotelovej izby, sa mi už po celé roky znova a znova premieta v mysli, vyvolávajúc vo mne zmiešané pocity. Na jednej strane sú to bolestné výčitky, a na druhej akýsi zvláštny, zvrátený druh vzrušenia. Vošiel som teda do izby a s vedomím, že zrejme sme sa v bare naozaj zdržali dlhšie, než sme predpokladali, hneď medzi dverami som sa rozhodol, že už radšej nerozsvietím ani nočnú lampu, aby som nebuntošil. Rýchlo som vošiel do kúpeľne, narýchlo som sa osprchoval opäť a osušil, zhasol a aby som Betku nezobudil, neumoval som sa ani hľadaním pyžamy. Úplne nahý som vklzol pod paplón a pritulil som sa k nej. Ani vo sne by mi nebolo zišlo na že to nie je moja Betka. Bola taká nádherne horúca. Jej vlasy omamne voňali a ja som si v tej chvíli uvedomil, že ju chcem. Okamžite. So zavretými očami som zaboril tvár do jej vlasov a bol som bezmocný. Ako to, že som si do tejto chvíle neuvedomoval, že jej vlasy tak nádherne voňajú? Pýtal som sa v duchu seba samého. Nejako zvlášť som sa však v tej chvíli týmto faktom nezaoberal, pretože domnelá Betka sa nečakane slastne skrútila do klbka a krátka nočná košielka sa jej vyhrnula takmer až do pása a uhalila jej pekný zadoček v nohavičkách. To už bolo na mňa veľa. Bol som totálne vzrušený a po ničom inom som v tej chvíli netúžil viac ako po nej. Objal som ju zozadu, privinul som si ju k sebe a rukami som zovrel jej... Ja viem čo. A tu by sme to mohli aj prerušiť. Prsia. Čítam ďalej? Myslím, že už aj stačilo. Zdali sa mi síce akési plnšie ako inokedy, ale to som vtedy naozaj neriešil. Nerozmýšľal som a úplne som podľahol svojej túžbe. Náhlivo som jej vyzliekol nohavičky a potom už udalosti dostali rýchly spad. Zavzdychal som rozkošou a jemne som ju pohryzol do ramena. Aj ona zavzdychala a naše tela sa začali zvíjať v ľúbosnom ošiali. Precitol som až v okamihu, keď vo chvíli najvyššej rozkoše, roztúženie a ešte stále so zavretými očami zamrkala: Paťko, áno. Razom som precitol: a to má čo znamenať? To sme mali aj v predchádzajúcej poviedke. Vydesil som sa. Nevedel som si vysvetliť, prečo to povedala navyše takým zvláštnym hlasom. Že by nevera? Také a podobné myšlienky mi lietali hlavou v nasledujúcich sekundách. Vtedy som ešte netušil, že neverí. Som sa vlastne dopustil v tej chvíli ja sám. No ako keby toho ešte nebolo dosť, neverná mi bola aj moja Betka s Paťom vo vedľajšej izbe, kde sa dej odohral podľa podobného scenára. Mierne podguráželi a roztúžení chlapi, spiace manželky, ktoré si vymenili izby a zabudli na to, že noc má svoju